Ladislav Guardian Kováč patrí medzi najlepších AWP hráčov v histórii Counter-Strike. Jeho kariéra bola plná vzostupov, ale aj pádov. Jeho tvrdá práca, talent a odhodlanie ho vyniesli medzi elitu svetovej scény. Je to jeden z mála hráčov, ktorý mal úspešnú kariéru v každej verzii Counter-Strike, a to vo verzii 1.6, Source, Global Offensive a teraz aj v CS2. Tento príbeh mapuje jeho cestu od skromných začiatkov až po svetové finále a časmi, keď sa jeho mena báli asi všetci oponenti, ktorým sa postavil na servery. Toto je jeho príbeh. He has no chance to even reply. They're going to go for Cold Zero. He's actually, I think, inside the smoke from the grenade, so they couldn't even see him. And as a result, Olofmeister does go down. But Guardian's got to line up, got to be careful here, otherwise it could be a 2-for-1. That AWP goes right through the wall. Fur is going to go down anyway. Oh my god! What is happening? Začiatky od domácich LAN turnajov po prvé medzinárodné kroky. Ladislav sa narodil 9.7.1991 v Komárne a jeho herná cesta začala okolo roku 2006, keď si spolu s bratom a kamarátmi založili amatérsky tím a hrávali na lokálnych LAN turnajoch. V tom čase dominovala scéne verzia Counter-Strike 1.6, no Guardian postupne presadol na Counter-Strike Source a počas týchto rokov si vybudoval reputáciu talentovaného snajpera, ktorý dokázal zvrátiť priebeh hry celkom sám. Prvý veľký krok k jeho kariére prišiel v roku 2008, keď sa stal súčasťou týmu Reason Gaming. V tomto týme sa Guardian prvýkrát predstavil na medzinárodnej scéne. Aj keď sa mu v CS Source nepodarilo získať väčšie tituly, jeho herné schopnosti si začali všímať vplyvní ľudia z e-športovej scény. Prechod na CSGO a prvé týmy. Keď v roku 2012 vyšiel Counter-Strike Global Offensive, Guardian sa rozhodol dať novej hre šancu. Zo začiatku CSGO sa mu hra moc nepozdávala, keďže podľa jeho slov bolo v hre veľa vecí, ktoré ho rozstylovali, ako napríklad sliepky, ktoré sa ponevierajú po niektorých mapách. Fucking chicken. Vystrel, dobre. Dobre, som vystrel. Hral za niekoľko tímov ako Beast Multigaming a Eternal Players, ale jeho väčší prielom prišiel v tíme 3D Max, kde si ho všimli popredné organizácie. Počas tohoto obdobia sa Guardian neživil iba aj športom. V jednom z rozhovorov spomenul, že keď hrával online turnaje, často tak robil počas svojej práce v kancelárii, kde si skrýval CSGO okno za pracovné tabulky a jeho kolegovia v práci boli natoľko benevolentní, že mu pomáhali pred nadriadenými schovávať fakt, že Guardian hráva oficiálne zápasy počas pracovnej doby. Po roku zvykania si na novú hru a hrania v praktických mixoch prišla pre Guardiana ponuka, ktorú odmietnúť fakt nemohol. V roku 2013 si ho povšimla organizácia Navi a poskytla mu možnosť hrať za ich CSGO tým. A toto rozhodnutie sa v budúcnosti ukázalo ako kľúčové. Zlaté roky v Navi. Z Navi Guardian zažíval najlepšie roky svojej kariéry. Stal sa ikonou organizácie a jeho AWP zručnosti z neho urobili jedného z najnebezpečnejších snajperov na svete. Here they come, the nades rain in, here come the bodies as well. Guardian just put one down. Can he find a second? You better believe he can. Not another. Surely! Guardian, stop it! Guardian shuts down 4 and the dream is real as he melts all 5. Mousesports are no more. Oh my god. V roku 2014 až 2016 Navi patrili medzi najlepšie týmy na svete a Guardian sa pravidelne umiestňoval v rebríčkoch najlepších hráčov. Medzi jeho najväčšie úspechy z Navi patrí napríklad ESL One New York 2016, čo bol vlastne prvý veľký titul pre Navi v CSGO. Tech9 though for Snax as Neo falls, which starts to turn the favor into Navi's. Seized in the open, nearly gets caught toward the sandwich. His pass and he will go down eventually on the repeat, but not before Snax gets one. Flamey's on it, you called it. They're on the defuse. It's a championship inside smoke. Navi! Champions of ESL One New York, Navi! Druhé miesto na MLG Columbus 2016, kde Guardian hral so zranenou rukou a turnaj zakončil s ratingom 0,94. Navi však vo finále prehrali z Luminosity Gaming, kde zrovna Guardian bol potrebný, no kvôli zraneniu ruky nedokázal naplniť svoju potenciálnu formu. Získal aj niekoľko S-tier turnajov, vrátane Star Series a ESL Pro League. Aj keď bol považovaný za jedného z najlepších AWP hráčov, čo dokazujú aj jeho individuálne trofeje, ako druhý najlepší hráč roka 2015 alebo top 9 hráč roku 2017. Prakticky od roku 2013 do konca v Navi 2017 sa umiestňoval na popredných miestach heletového rebríčka. Nikdy sa mu však nepodarilo získať major titul, čo ho veľmi frustrovalo, a po 4 rokoch v Navi sa Guardianovi žiadalo o zmenu, ktorá prišla onedlho. V
Face Clan a nešťastné finále. Rok 2017 až 2019. V roku 2017 Guardian prestúpil do Face Clanu, kde sa pripojil k super týmu po boku hráčov ako Nico, Olofmeister a Kerrigan. V roku 2018 sa dostali do finále E-League Boston Major, kde mali v rozhodujúcej mape proti Cloud9 obrovskú výhodu, no napriek tomu sa im titul získať nepodarilo, čo zostáva ako jeden z najväčších neúspechov Guardianovej kariére a jeden z najväčších upsetov po finále Majoru. Guardian waits patiently as Cloud9 sets the push up. Oh, it's happened! They made it work! Cloud9 are your E-League Major champions! Aj keď FaZe vyhrali turnaj ako ESL One, Belo Horizonte a Epicenter 2018, nikdy sa im nepodarilo dosiahnuť absolútny vrchol. Návrat do Navi a pád na lavičku. V septembri 2019 sa Guardian v rámci pokusu o oživenie zostavy vrátil do Navi. Tento krok sa však neukázal ako šťastný. Po slabších výkonoch, kde sa za celý rok trápil s formou a rok 2019 zakončil s priemerným ratingom 1,01, čož na snajpera v tej dobe bolo katastrofálne, bol v januári 2020 posadený na lavičku a nahradil ho mladý talent Simple, ktorý už dlhšie vyčkával na svoju šancu. Posledné roky kariéry a odchod do dôchodku. Potom, ako Guardian stratil miesto v top tímoch, sa objavoval v menších organizáciách, ako napríklad u nás v Československu v týme Sampy. V roku 2024 prijal pozíciu trénera v BC Game Esports, no neskôr sa vrátil k hraniu. Napokon 4. marca 2025 oznámil svoj odchod do dôchodku a plánuje sa venovať streamovaniu a mentoringu mladých talentov. Aj keď Guardianov koniec kariéry nebol ako z rozprávky, ostane v pamäti ako jeden z najlepších AWP hráčov v histórie Counter-Strike. Aj keď nikdy nevyhral Major, jeho vplyv na hru bude nepopierateľný. Jeho príbeh ukazuje, že tvrdá práca a odhodlanie dokážu z obyčajného chlapca z Komárna spraviť svetovú legendu.